Väčšinou by táto malá hra nemala konca kraja, už je toho dosť. Ty kokos, práve som sa dopomol v žilu. Ha, tu si! No ten raz si ako z vody, koľko máš rokov? 9! A meriaš? 1,81 m! Ovládam všetky spôsoby, orálne, análne, do ucha, do oka, pod pazuchu, do kundy.